Toto je venované všetkým, ktorí sú s nami. DJ, pusti beat. Je to už on? Som tu každé ráno až do dlhej noci. Predstavenstvo zverilo mi nové právomoci. Keď sa grafy dolu klátia, mňa púšťajú z reťaze. Aká báza, aká hána, veď za všetkým sú peniaze. Som škrtač, som štrkáč, volaj ma jak chceš. Z firemného mobilu sa rodine už neozveš. 13. plat nebude, nie ani po lete. Aj na služobke budeš brať na redukčnej diete. Malý dvor a žiadny cukor, máme dlhý, ja som bič. Z kuchynky ti škrtnem kávu, zeberem ti spotreby. Aj gastráče dám na 2 eury. Že ne? Náklady sú zoptimalizované. Som škrtač, som škrtič, som pitón, som had. Poznám len 2 farby, z čoho jednu nemám rád. Keď vidím čísla v červenej, ja tebe budem brať. Anciáša vážo, ja ich čierne musím mať. Efektivita, tá si niečo pýta. Žiadna vaša rezerva mi nezostane skrytá. Skončili sa nekonečné obedové prestávky. Zoznámte sa s veľkým bratom na kontrolu docházky. Je mi jedno, že sú ľudia na seba jak zmije. Dôležité je, že sa šetria financie. Zhltni horkú slinu, že tu žerieš hlinu. Váš šéf si zaslúži novú limuzínu. Máte niekto námietky? Von! Mne je jedno, že som pre vás v porceláne slon, že som debil, hajzel, sviňa, čisté zlo. Vaša frustrácia je mojím úspechom. Som škrtač, som škrtič, som pitón, som had. Vidím len 2 farby a nik ma nemá rád. Prídu čísla v červenej, tak musia padať hlavy. Potrebujem čierne čísla, musím sa vás baviť. Robotu, čo mali dvaja, budeš robiť sám. Ale plat ti nechám taký istý, len odmeny ti zoškrtám. Neusmievaj sa tam, ty si tiež len klikáš. Miesto teba zamestnáme brigádnika. Je mi jedno, koľko vieš a koľko rokov už si tu. Keď mi vyjde, že si naviac zoškrtám ťa k sirotu. Prechádzajte zamestnanci na živnosti poslušne. Keď vás budem vyhadzovať, ušanujem odstupné. Môj postup odobril aj externý audit. Bol to kamoš zo základnej, už má nové Audi. Vymetené open spacey a prázdne priestory. Pozerajte, ušetril som hladný akcionári. Som škrtač, som škrtič, som pitón, som had. Ja som rád len tedy, keď sú čísla akurát. Pero je viac ako meč, no ja mám lepšie zbrane. Excelovskou tabuľkou vás do temnoty zviažem.